Odborník na zvieratá má sprevádzať známeho reportéra. Chcete povedať, že mám ísť do Palombie? Stretnete sa tam s Pablitom Cameronom. To je ten vľavo alebo vpravo? Až do samotného srdca džungle. Dan Geraldo prevé 8 z pekla pájov. Nevítaná návšteva. Toto je džungla, braček. Ale nebola pripravená. Raz, dva, počujeme sa? Trochu to pichá. Na takéto dobrodružstvo. Nechcem, aby mi zjedli jazyk. Bláznivá francúzska kinopremiéra. Chcem sa vrátiť domov, som celebrita. Ktorej nič nejde podľa plánu. Po stopách marsupilamiho. V sobotu o 20:35 na Jojke.